ľudia a vítam vás u nového... Ja som tam koker. U novej sérii Let's Play na Heimlicha, Maroša Heimlicha. No, a však nie je gamerovky, a gamerovky nie. Nehraj sa na gamera. Ale budú. A teraz tu nemáme. Samo. No? Ináč ja som sa nepripojil. Dostal si zlo mňa niečo? Nie. Počkaj ma. Vyťažím. Ináč máš nedobré Wi-Fi. Kámo, čakaj. Aha, fakt. Chce so mnou vytepať Minecraft. Viem, že používam nepodľa. Kámo. Môžeš sa pripojiť ku mne. A vieš, že ťažím už to bové drevo a... Biele drevo. Si už pre? Ináč vieš čo, ešte máš nedobré Wi-Fi. Kámo, menš, teraz som to vypala zase. A mne nie sa pripojiť. Čum na to. Nejde. Teďka som vypol Wi-Fi. Kámo, teďka som vypol Wi-Fi. Pane Bože, A hodinu. teďka zapínam. No zapni. A hneď, keď to budú mať zapnuté, tak špári. Kámo, tak ja budú takhle hrať. Buddy, let's go. Takhle hrať. Takhle. Vám povedz kedy. Môžeš hneď teraz. Okay. A hráme teraz ultra hardcore. A nezaujímavé. Hello, my friend. Aj, Pane Bože. Ide ti to? Ale nejde. Ja sa tu nemám. Dobre, tak pôjdeme zatím na samú server a... Ja idem na to, je nový. OK. No si, Tak pripojím sa k tobie. no tak sa pripoj ku mne. YouTube je dokázaný políka. Nevím, co to vypíšení. Nevidím tě tu. Tu vypíš. Ok. Špájají se. Když se mi to nespojí, tak se zadí. Kámo. Buď jeden název. Vypni Wi-Fi a zapni. Prvý kámen som vykopal. Prvý kámen na světě. Tak si uděláme klump. No, vypni Wi-Fi a zapni. Čo? Myslím, že... Ja idem niekam inde. Samo, nejdeme hrať survival. Sekaj, mi musíš pozabíjať. Alebo ináč, vytvor nový server a pripojím sa ku tebe. Veď to mám YouTube 2.0, ktoré som Ovečka, jo, za mnou. ktoré som teraz vytvoril. Dobre, ešte raz vytvor. Kámo. Zabíjaš ovce? Nie. Vlastne... A kravy. Počkaj, tak dáme. To ako ti púkajú kosti? Čo? Neviem. Ó. Tako.
ovečka. Pedro útek. Kde si? Komu? Aj. Keď sa tam nevymestí. Jo, mám postel. Kámo, tak pripájaj sa. Nie? Kámo, ty sa mi to probajome. Hneď na strome. Spravíme si dom na strome. No? Džungli si však. Aha. No skoro v džungli. Pomaly. Kámo, tak pripájaj sa. Mat. Dúfamže. No. Nie, zasa tam. Čakám. Dobre ľudia, to by bolo všetko z tohto videa. Ak sa toto video páčilo, Už mi to ide. ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like. Počkaj. No, si to. Dobre, zanechajte like. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like a hneď dať odber. A dovidenia. A viem preto, prepáčte, že tento diel bol zasa nudný. Čaute.